A okrem toho, že si hercom, tak si aj doktor Citrón. No. A to je, že chodievaš k detičkám na detskú onkológiu, aby si ich troška potešil nie len deťurence, ale aj rodičov. Áno, aj rodičov, aj personál. Pracujem v občianskom združení Červený nos ako zdravotný klaun. Je to robota, ktorú robím už 10 rokov. Ani by som povedal, že to je robota. Je to vec, bez ktorej si už neviem predstaviť existovať. Lebo to, keď človek raz začne robiť a vidí, že to má význam a že to pomáha, ale naozaj nielen deťom, ale aj tým rodičom, ktorí sa trápia, aj personálu, to je super. Aká je tvoja postava? Čo robíš? Čo robí doktor Citrón? Somary vyrobí. On robí všetko inak, ako robí normálny doktor. A úplne všetko je naopak. No napríklad, že... No. Nejdeme šiť, ale ideme... No ja šijem, ale inak šijem. Počkaj, ale nešiješ? Nie, tak to nie je nešiem. Ono veľmi často nás už doslova v tých nemocniciach berú ako personál a s tými doktormi spolupracujeme pri odberoch toho, čo sa deti boja, my sme pri tom. Teraz rozbiehame nový program tu na východnom Slovensku, sa to volá NOS a to budeme chodiť s deťmi na operačné sály. Že ich proste odprevadíme, my ich tam zoberieme, až kým sa to dieťa tam neuspí, operuje a potom zobudí sa, zobudí mňa hneď prvého a odprevadíme. Už to funguje v Bratislave, v Banskej Bystrici a teraz rozbiehame východ. No. Tak to je také príjemné a sú s tým dobré skúsenosti tam, tak ideme tam. Ale sú aj deti, ktoré vás odmietajú? Deti málo, väčšinou sa na začiatku boja rodičia toho, že čo sme zač. A veľakrát nám povedia, že nie, ale keď počujú nejaké referencie z tých iných izieb, lebo tak my chodíme pravidelne celý týždeň, tak potom si nás vyskúšajú a zistia, že vlastne my sme úplne trafení a že to dieťa sa na nás smeje a že je to super všetko a potom sa s nás stávajú kamaráti a je to fajn. A treba aj klaunovi, klauna? Máš nejakú psychohygienu? Ale tak hej, manželku. No, naozaj, lebo s ňou sa cítim dobre, zabúdam na tie veci, ktoré som tam videl, alebo ktoré ma nejakým spôsobom trápia, rád cestujem, spoznávam veci a to všetko vlastne mi pomáha k tomu, aby som sa nedíval. Takže ty, keď vyjdeš z nemocnice, si Boris Srník, hey, nemáš sebe? Áno, ja som sa naučil to od seba tak dosť odstrihnúť. Po tých prípadoch, ktoré som tam videl smutných, tak jednoducho som musel. Ono to nejde to hneď, ale časom jednoducho vie sa človek tak nejako oddeliť. Ono samozrejme sa mi to ešte predstavím vracia tieto veci, ale vyspím sa z toho a idem ďalej. Beriem to veľmi pozitívne, lebo viem, že my tam nosíme pozitívnu energiu, robíme tie deti šťastnými, aj tých rodičov, aj... takže toto ma na tom teší. Dívam sa na to z tejto strany.